Míšo! Míšo! Ahojte! Dlho si tu nebol. Ahoj. Tak Míšo tu nedávno bol ako testovací človek. Áno. Ako človek, ktorý robí asistenta pri testovaní. Stále že by, málo. Že by teraz pri očkovaní? Ja som ináč už prvú dávku mám za sebou. Prvú, ja už druhú. Míšo je náš kolega, ak sa teda nevenuje inej práci. Takmer tradičný host. Áno. A v tomto prípade hádame opäť tú jeho inú prácu, ktorej sa venuje a vašou úlohou je Michal v zástrelnom. No tak mám, jasné, toreador. Výborne. Maria. Specialista pre boj vo vysokom poraste. Ó, Jožko. Postranný rozhodca vo futbale. Wow. Šachový veľmajster. Šachový veľmajster. Čo z toho by si chcel byť? Šachový veľmajster. Ale to ti je veľmi smiešné. Ale keby bol šachový veľmajster, tak to by bol šachová akordeón. By bol šachový akordeón. Áno, veľmajster. Ja sa rozumiem. Ale rozumiem, ale nevadí. Zvláštne je. Výrobca akordeónov, veľmajster. Je film, ktorý sa volá King Gambit. To je o šachovej hráčke. Naozaj som čítal, že po odvysielaní tohto seriálu záujem. Veľmi stúpol záujem o šachy. Normálne, že šachovnice boli vypredané, šachové. Ale dajme im indíciu, lebo pravdepodobne toto povolanie pomôžem, hádať nebudeme. Znamenie. Znamenie. Ježiš, znamenie? To je indícia, ktorá vás privedie k povolaniu. Znameniel pre vás alebo znamenie? Veľmi jednoduchý krok, zlo, hej. Nech sa páči. Dva kroky. Znameniel. Jeden. Znamenie. O chvíľu druhý. Druhý gong zaznel.